Milí občania, hnutie Slovensko zažíva percentuálny nárast a vyzerá to na fenomenálny vzostup Igora Matoviča. Jeho poslanci navyše chodia po východnom Slovensku a opäť balamutia hlavy Rómom s vládou Igora Matoviča. Ako predseda občianskeho združenia som sa aj ja bol pozrieť na východnom Slovensku a navštívil som niekoľko rómskych osád. A to, čo som videl na vlastné oči, je šokujúce. Áno, milí občania, sú to 10 000 hlasov, ktoré budú a chcú opäť voliť Igora Matoviča, napriek tomu, čo sa udialo. Vyzývam týmto videom vládu Slovenskej republiky a hlavne splnomocnenca vlády, to pána Daška, aby okamžite nabehol do rómskych osád a začal s Rómami riešiť všetky problémy, ktoré potrebujú riešiť. Lebo keď to nebude robiť, tak Rómovia budú húfne opäť voliť Igora Matoviča. A Igor Matovič nekradol, keď nekradol. Igor Matovič, keď bol, počúvajte sa, Igor Matovič bol, pridávky dvihol, daňový bonus dvihol a teraz ostal na miesto jeho Fico. Ste nám dovolíte ešte tých poslatých 60 eur na 30 eur. Podcast pre pána Daška, splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Spamätaj sa, človek. Mediálny dom pre Rómov. Na čo? Na čo? Cesty poriadne nemáme. Kanalizáciu, 21. storočie. Veď pre pána Boha, veď sa spamätajte. Veď sa spamätajte, aj nemáme dôvod na to, že len pre Ukrajinu pracovať. Na Ukrajinu sú peniaze. Súhlasím s vami, je to hrozné. Vy sa nebavte o tie 500 eur, či dá, či nie. Vy sa bavte o to, čo robí Fico, ale ona som tento dával, Matovič dával, každý dával. My sa vykašlíme na tých sociálky, keby nám dali normálne. Chcete robiť, jasné. Normálny plat. A normálny plat. Ja už nežili tak, jak aj oni, tí naši. Oni si zvyšia platy a nám zvyšujú dávky a všetko možné. Lebo napríklad Únia Rómov na neho podala dokonca trestné oznámenie za tie 500 eurové odmeny. Aj kvôli tomu sme tu, lebo nás to zaujíma, že či niekto z vás tých 500 eur teda videl za tú voľbu Igora Matoviča, alebo nie. A viete o tomto, že je na neho trestné oznámenie? Niekto nám trestné oznámenie mohlo nastať. A Fico čo robí pre nás? 500 eur, ale nás zaujíma o to, čo sa jedná dnes. Áno. Nie o 500 eur, ale nás sa vyrieši. No naše Rómovia robia, tu narobia príjme, tu narobia tervese, výrobky robia, mladí ľudia, čo majú 29-30 rokov, robia. Ale majú sa dobre, lebo majú vyplaty a majú z čoho žiť ľudia. Chápem, takže dá sa tu. Ja by som bol rád, že keby bol pán premiér schopný Fico, že keby sa zostavil tu v Lomnici s poslancami, ministrami, aby sa rozprávalo s ním, jak sa patrí. Ja mám platiť 800-900 eur a on išiel ministrom po 10 000. Áno, je to hrozné, ja nemám na to čo povedať, je to hanba. Nám zobere a im dáva. Stále je ten slovenský štát na chudobe, furt šetrá. Na chudobe šetrá. A sebe zvyšuje. No aj ten Erik Tomáš, ten minister práce totálny. Aj Dačo, veď oni sú schopné ľudia. Ja im to nezavidím, ale nech vidia aj na tú chudobu. Chápem. Nech vidia na tú chudobu, že by tie ľudia mali z čoho žiť, ale keď mu vyjde 5-6 eur na deň, keď dostáva 300 korún dôchodok, ste oplatí elektriku, vodu ste oplatí, tabletky, keď je chorý, vybereš, čo mu ostane? A vy ste už na dôchodku? Ja som už 10 rokov na dôchodku. Bolo by dobre, keby sa tu vláda viacej starala o to, aby to bolo viacej možností zamestnať sa? Jasne. Áno. Ste Rómovia, ešte sa chcem opýtať, vy, ako vás mám osloviť, cigáni alebo Rómovia? My sme boli cigáni aj boli, ale vláda z nás spravili Rómov. A dobre, že... My sa neurazíme, keď poviete, že sme cigáni. A čiže vy cigáni by ste uvítali, aby sa tá vláda viac zaoberala proste regiónmi. Áno. Chcete robiť. Jasne. A ich úloha je to, aby tu dodala proste prácu. Jasne. Ako ste mohli vidieť, milí občania, všetko z covidového obdobia je zabudnuté. Nevadí ani to, že nebolo vyplatených 500 eur za voľby a že Matovič oklamal Rómov. A tí sa ho, vzhľadom na dnešnú situáciu, opäť chystajú vo veľkom voliť.
Vláda a spolumocnenec vlády, nabehnite do osad a začnite riešiť s Rómami všetky problémy, ktoré potrebujú riešiť, pretože keď to nebudete robiť vy, tak to budú robiť iní. A tieto hlasy, ktoré nepatria Igorovi Matovičovi, a sú ich desiatky tisíc, budú opäť do urny vhodené hnutiu Slovensko. A my si nič také už neprajeme. Vláda, konaj! Ďakujem pekne.